nejakci 20 týmů skončila v koši na stůl. Ďalšia neprestá strela, čistia sú oveľa aktívnejšie, čo sa týka zakončenia, bol to už 14. pokus, teraz sme videli ďalšiu. Zatiaľ najlepším je tento hráč, ktorý zakončí efektne s mečom. Andrej, tam tá záverečná fáza bola troška komplikovanejšia. Išlo to, povedal by som tak, navyše s jednou prihrávkou, ale napokon túto jasnú presilu Kraja na jedného hostia zvládli. Bolo by to presilu. Niggas put it work. Daddy, look.
looking down, I know he see me blowing up. My grandma will be so proud. Up in heaven, yeah, because